Vítajte pri prvej časti podcastu Vaše počúvanie. Doba je rýchla, nestíhame veci, ktoré by sme radi vykonali alebo prečítali. Či už je to kvalitný, ale dlhý článok, blog alebo kniha. Preto prichádza podcast Vaše počúvanie. Podcast Vaše počúvanie vám prinesie užitočné a zaujímavé články priamo do vašich uší. A vy si ich tak budete môcť vypočuť kedykoľvek a kdekoľvek bez toho, aby ste nad nimi museli tráviť čas s dĺhavým čítaním. Vašim počúvaním vás bude sprevádzať Dominik Kozmály, aby sa všetky zaujímavé texty dostali aj k vám. Dnešná téma bude, ako čítať viac kníh bez straty porozumenia. Chcete čítať viac kníh bez straty porozumenia? Naučte sa odolávať regresii. Vaša schopnosť čítať rýchlejšie môže urýchliť to, ako rýchlo sa ju naučíte ovládať. Článok publikovaný na portále Medium Tomasom Opongom 2. apríla. Čítanie nie je ľudská schopnosť, ktorá by bola v našich mozgoch od narodenia. Je to zručnosť, ktorá sa dostaví až s praxou. Po zvládnutí klasického čítania je naučenie sa rýchleho čítania veľmi jednoduché, hovorí Peter Kamp, autor knihy Prelomové čítanie, v originále Breakthrough Rapid Reading. Čítanie môže zmeniť vaše zdravie, bohatstvo i produktivitu. Porozumenie textu bolo vždy dôležitejšie ako čítanie samotné. Bez pochopenia je čítanie zbytočným úsilím. Čítate, pretože sa chcete naučiť niečo nové, zlepšiť špecifické zručnosti alebo si vychutnať skvelý príbeh či román. Porozumenie je jadrom čítania akéhokoľvek materiálu. Je to tiež dôvod, prečo mnoho ľudí trávi veľa času v jednej knihe. Jedným zvykom, ktorý môže byť prekážkou vášho pokroku, keď sa rozhodnete čítať, je regresia. Môžete však odstrániť neefektívnosť čítania a zároveň zvýšiť jeho rýchlosť a retenciu. Regresia. Spätné sledovanie. Jednou z najväčších prekážok pri čítaní je regresia. Je to zvyk prečítať si niečo, čo ste už čítali, aby ste si boli istí, že ste skutočne pochopili správu, ktorú čítate. Keď je regresia nutkavá, môže byť ťažšie zvyk odstrániť. Keď do nej upadnete, stratíte tok a štruktúru textu a vaše celkové pochopenie predmetu sa môže znížiť. Buďte si veľmi vedomí regresie a nedovolte, aby ste si znovu prečítali materiál, keď to nie je potrebné, hovorí doktor filozofie April Tolster. Nedostatok dôvery vo vašu zručnosť čítania môže spôsobiť regresiu. Ak si nedôverujete, že ste úplne porozumeli tomu, čo ste práve čítali, budete sa stále vracať. Pre mnohých čitateľov sa to môže opakovať znova a znova. Namiesto zlepšenia svojich návykov na čítanie, mnoho ľudí používa tento zvyk na opätovné zameranie sa, keď majú pocit, že sú rozptýľovaní. Pokiaľ si myslíte, že vám regresia pomáha, v skutočnosti vás pomaluje viac, než si myslíte. Regresia pravdepodobne plytvá asi tretinou každej hodiny, ktorú strávite čítaním. Je to ako robiť 2 kroky vpred a s očami 1 krok späť. A pre mnoho ľudí aj oveľa viac ako len 1 krok späť. Niekedy, ale nie veľmi často, je regresia potrebná, najmä ak čítate o technickom predmete a chcete mu lepšie porozumieť. Alebo keď sa autor nezmienuje bližšie k téme a vy musíte túto správu zistiť sami. Ale častejšie sa ľudia v texte vracajú, pretože to je zvyk, ktorý si vyvinuli v priebehu času. Ak máte v úmysle čítať rýchlejšie a získať najdôležitejšie myšlienky v každej knihe či dlhšom článku, ktorý si chcete prečítať, musíte ukončiť zvyk vracania sa do odsekov a vied, ktoré ste už čítali. Namiesto prezerania stránok, to, čo by ste mohli urobiť, je lepšie sa zamerať, odstrániť rozptýľovanie a snažiť sa prečítať určitý počet strán za každým, keď znova začnete čítať. Zlepšite svoj návyk na koncentráciu a nebudete musieť tak veľakrát regresovať, kým knihu alebo dlhší článok dokončíte. Keď váš mozog vyvíja zvyk na tzv. Znova čítanie kedykoľvek, relaxuje a nie je sústredený, pretože vie, že sa vráti v určitom bode.
To vám bráni v hlbšom ponorení sa do akejkoľvek knihy. Keď sa to stane, nebudete plne chápať všetky myšlienky v texte. Ako ukončiť regresiu? Najjednoduchší spôsob, ako prestať čítať znovu a znovu tie isté vety alebo odseky, je vybrať si knihy alebo témy, o ktoré sa veľmi zaujímate. Čítanie knihy by malo byť zážitkom, ktorý vám poskytne radosť a hodnotu, nie niečo, nad čím by ste mali pracovať. Ak čítanie trvá viac úsilia a je to boj, budete to chcieť robiť menej. Skôr ako začnete čítať akúkoľvek knihu, opýtajte sa sami seba, či ste dosť zvedaví na túto tému, aby ste jej venovali plnú pozornosť alebo koncentráciu. Pasívni čitatelia sotva dokončia akúkoľvek knihu, pretože nie sú dosť zvedaví. Čítajú, pretože majú čas, namiesto investovania času do témy, ktorú čítajú. Buďte zvedaví ešte predtým, ako začnete čítať. Čo hľadáte v každej knihe, ktorú si vyberiete? Nech sa to stane vašim sprievodcom a budete lepšie zameraní na to, keď budete znova čítať. Naplánujte si čítanie a držte sa svojho prideleného času. Napríklad si môžete vyhradiť pol hodinu vášho času na čítanie vašej obľúbenej knihy bez rozptýlenia. Začnite tým, že odstraníte všetky rozptýlenia, ktoré vám môžu zabrániť v čítaní. Sociálne médiá, e-mailové upozornenia, notifikácie, oznámenia o novinkách, hudba na pozadí a tak ďalej. V telefóne môžete na tento čas zakázať všetky upozornenia. Budete viac zameraní, keď budete čítať. Len vy a kniha. Cieľom je sústrediť sa celú polhodinu. Neponáhľajte sa. Užite si knihu a nápady, ktoré autor v tomto vašom vyhradenom čase prináša k vám. Aby ste si informácie uchovali lepšie, môžete si robiť poznámky po každom čítaní vašej polhodinky. Pri zapisovaní môžete použiť princíp 50/50 na lepšie pamätanie si základných myšlienok akejkoľvek knihy. Pretože na rozpamätanie vám stačí len polovica základných informácií. Tie ostatné máte v hlave. Ak nebudete rozptýľovaní, nebudete musieť regresovať. Ak chcete znížiť počet opakovaných čítaní, Troester odporúča, aby ste pri čítaní používali ukazovateľ, prst, pero alebo kurzor myši pozdĺž riadku, na ktorom sa práve nachádzate. Vaše oči budú sledovať špičku ukazovateľa a pomôžu vám vyhnúť sa preskakovaniu späť. Rýchlosť, ktorou čítate pomocou tejto metódy, bude do značnej miery závisieť od rýchlosti, ktorou sa pohybujete ukazovateľom. Je dôležité si uvedomiť, že nemusíte dokončiť každú knihu, aby ste mohli plne využiť lepšie návyky čítania. Záverečné myšlienky. Regresia výrazne spomaluje rýchlosť čítania. Dobrou správou je, že ju môžete ľahko nahradiť lepším zvykom, ale vyžaduje to sústredenie a prax. Začnite pomaly a snažte sa napredovať, namiesto toho, aby ste sa snažili zmeniť návyk čo najskôr, najmä ak je váš mozog už zvyknutý na opakované čítanie. Ukončenie regresie môže zvýšiť rýchlosť čítania a pomôcť vám čítať viac kníh každý mesiac alebo rok. Ako budete investovať viac času do čítania, bude to jednoduchšie, lebo už viete, aké návyky vám pomôžu čítať viac kníh. A nezabudnite, s podcastom Vaše počúvanie čítate články vašimi ušami. Želám vám ešte príjemný deň. Prihlásiť sa na odoberanie vášho počúvania môžete zdarma vo vašej podcastovej aplikácii Google Podcasty, Apple Podcasty alebo Spotify. Keď sa vám podcast páči, môžete ho ohodnotiť napríklad 5 hviezdičkami na iTunes alebo vo svojej obľúbenej podcastovej aplikácii. Ak mi chcete poslať pripomienku alebo nápad na vylepšenie, prípadne návrh na ďalší článok alebo vašu obľúbenú knihu, môžete mi napísať na e-mailovú adresu info@mrupgrade.sk. A ak chcete pomôcť podcastu rásť, tak o ňom povedzte niekomu, kto ho ešte nepočúva, aby si všetky zaujímavé texty mohlo vypočuť čo najviac ľudí. A nezabudnite, s vašim počúvaním čítate články vašimi ušami.